Čarne to Pierre Star Citizen trošku po dlhšej dobe, pretože no po poslednom videu tie servere išli katastrofálne. Nedalo sa robiť skoro nič, boli katastrofálne lagy, bolo to skôr utrpenie ako zábava. Ale pribudol nám nový update 3.19, pre mňa dokonca bez wipe, čo som bol v šoku, takže ostali mi aj peniaze, aj lode, technické lode. Tie fightere, ktoré som mal zadarmo, tak tie mi vzali svine. Dnes by som rád mrkol trošku na ťaženie loďou. Naposledy sme ťažili nejaké tie diamanty, ale ťaženie loďou je trochu iné, ťažia sa iné materiály. A ja som to skúšal na Twitchi streamovať a bola to katastrofa, nezarobili sme skoro ani na palivo. Ale teraz v tejto verzii 3.19 mal by byť ten mining loďou totálne prerobený, hlavne ceny za tie materiály. Aj keď ja viem, čo som to streamoval na Twitchi, tak som proste zbieral bordel a nie tie kvalitné materiály. Preto som dostal zaplatené tak málo, ale uvidíme, čo sa nám podarí naťažiť dnes. Strašne rád by som sa dostal aj k recyklácii, pretože to je novinka vo verzii 3.19, kde si môžete kúpiť loď a rozoberať ňou iné lode a materiál, ktorý získate potom buď refinovať ešte a predávať, to netuším, ale bohužiaľ k tomu sa nedostaneme, lebo tú loď nemám a nemám na to ani peniaze, preto ideme najskôr ťažiť a dúfam, že nejaké peniaze zarobím. Dobre, teda poďme mrknúť na prenájom lode. Ja ju nebudem prenajímať, pretože ju už prenajatú mám. Ešte nejaké 3 hodinky, takže to pôjdeme skúsiť. A je to tento tu Prospektor. Úprimne, veľa ľudí neodporúča ťažiť touto prenajatou loďou. Pointa je jednoduchá, pretože túto nemôžete meniť ťažiace lasere. Vlastne je to prenajatá loď, takže nemôžete do nej robiť žiadne zásahy. Čo znamená, že veľa skál touto loďou nebudete môcť odťažiť. A tu je naša nádhera, Prospektor prenajatý. Ja hovorím, no veľa ľudí neodporúča ťažiť týmto prenajatým Prospektorom. Je lepšie ho kúpiť, aby ste na ňom mohli meniť tieto majnovacie hlavice, pretože odťažíte lepšie skaly, alebo väčšie skaly, dá sa povedať. Ale čo ja viem, chcem to skúsiť. Táto loď stojí, ak by ste ju chceli kúpiť samostatne, myslím, že cez 2 milióny. Plus potrebujete ešte nejaké peniaze na úpravu tých hlavíc alebo laserov, alebo netuším, čo sa tam mení. Každopádne my to skúsime dnes na prenájom. Nejaké peniažky síce mám, koľko mám, nejakých 570 tisíc. Poctivo zarobených ťažbou diamantov, bol by som už skoro na milióne, ale Debil Gacek pustil sa do tradingu a za 5 minút prišiel o 400 tisíc. Tomu sa ale dnes venovať nebudeme. No tak ukáž, ako to tu vyzerá. Postielka nejaká, máme myslím aj nejakú tú kúpeľničku. Že áno, voda, hajzel, sprcha pravdepodobne, zase svetlo je tu tma. Ja neviem, prečo je po tých lodiach taká tma, ale nikde som nenašiel nejaké tie svetla. Ono by sa to malo rozsvietiť samo, a divaj, nejaké svetielko svieti. Každopádne, nasrač, my ideme ťažiť. Čo je na tej lodi cool, že je z nej famózny výhľad. Dívej na to, kde sedíš v nejakej sklenenej kupoli, vidíš pod seba, vidíš nad seba, pred seba, vedľa seba. Čo podľa mňa, no, priťažený budeš potrebovať, nie? Výborne, kam pôjdeme? Ja som totižto v inom systéme Crusader a pretože pôjdeme pozrieť na mesiac Daymar. Mám taký zoznam materiálov, ktoré by sa mali ťažiť teraz a sú za ne najzaujímavejšie peniaze. Netuším, či ten zoznam je presný, ako by mal byť, ale budem mu zatiaľ veriť. Výborne, otváraj bránu. No nie je to nádhera. Jedem! No a keď už takto letíme, tak vám aspoň porozprávam, ako som prišiel o 400 tisíc, pretože po tých posledných videách som niečo ešte ťažil. Mal som nazbieraný okolo 500 000 a nejako som študoval, aké sú iné možnosti zarábania a jednou z nich bol trading. Trading tu funguje viac menej tak, že áno, potrebujete mať nejakú loď, ktorá zoberie nejaké to cargo a myslia sa tým palety, proste nejaké úložné miesta, čo moja tehlička moc nedáva, tá zoberie tak 4 palety. Ale mal som prenajatý ešte od toho ťaženia, ten Drake Cutlass, tam vôjde nejakých 40 až 50 paliet. No a pointa je taká, že priletíte na nejakú stanicu, nakúpite tam nejaký ten materiál a potom letíte na inú planetu, tam ho predáte a predáte ho s profitom. Samozrejme na nete sú nejaké tie zoznamy, ktorých sa držať, alebo aké materiály sa oplatí voziť odtiaľ kam. Problém ale je, že dosť veľa ľudí to takto robí, takže môže sa stať, že vy na tú základňu priletíte a ten materiál, ktorý chcete nakúpiť, je proste vypredaný, vy ho tam už nekúpite.
Takže ja som lietal, niečo som nakúpil a čo je aj ďalší problém, tie materiály sú drahé. Tie, na ktorých najviac zarobíte teda, sú aj rozhodne drahé. No a tým pádom investícia do tej lode alebo do toho nákladu pre mňa bola nejakých 300 až 400 tisíc. Takže som to nakúpil, chcel som to ísť odviezť, ale nemal som ešte plné kargo, tak som sa hrabal ešte v tom počítači na tej stanici, čo by som ešte mohol naložiť, alebo čo by som mohol kúpiť, čo by som si mohol dovoliť. No a nedával som pozor, nabehli pravdepodobne piráti, ako náhle som mal naložené nejaké cenné kargo, rozstrielali celú loď na sračky. Tým pádom 400 tisíc fajzli. Výborne, zapnem skener V-čkom, je na 180 stupňov, myslím, že štandardne ho budete mať ale na 360 stupňov, čo ja rád potom prepínam na tých 180, aby to skenovalo iba pred vami a nemuseli ste sa otáčať a vraciať. Takže máme to 180 stupňov a skenujeme. Dívaj, už tu máme nejaké tie nádhery, ideme rovno pred seba. Chvala Bohu, máme deň, konečne mi to vyšlo, ťažiť za bieleho dňa. Čo ale dlho nevydrží, tamto už pred nami vidím nejaký kameň. Otázka znie, či ho budeme môcť odťažiť touto loďou. Jak hovorím, táto loď na prenájom nemá taký výkon, nedokáže odťažiť do určitej hmotnosti alebo veľkosti skál. Keď to preskenujeme, napíše nám to, či vôbec máme šancu. Myslím, že sa dali skály skenovať aj týmto tu skenerom, ktorým skenujem okolie, ale neviem, mne to nejako nefunguje. Každopádne prepnem sa na mining mode. A malo by nám to zoskenovať. Čo je to? No už mi to napísalo. Váha je tam 11 080, myslím, že táto loď zvládne maximálne do 5000, čo ja neviem, povedzme si, že je to 5 tón. Táto skála má 11 tón, takže to neodťaží. Mne to aj napísalo, že nemožné je to odťažiť. Vidíme, že je tam nejaká meď, aj tak by som tú skálu neťažil. Ideme teda ďalej. Späť skener a skúsime nájsť niečo iné. Niečo pred nami. Vidíme, čo nájdeme, ale proste milujem výhľad z tejto lode. Človeče, je to nádhera. No, svoje prvé 2 milióny, ktoré tuto zarobím v tejto hre, pôjdu pravdepodobne do tejto lode. To, zmizlo mi to, kde to je? A tamto 6 kilometrov ešte, ale... No, uvidíme, koľko sa nám tuto podarí zarobiť. Pretože podľa mňa najvýnosnejšie z minulej verzie, 3.18, bolo ťaženie diamantov vozítkom. A... Máme tu zo pár skál, teda to nie sú diamanty, nie, sú to kamene. Cool, mrkneme, čo máme tuto, takže prepneme mining mod a ideme to preskenovať. No, toto nevyzerá na nejaké obrovské skaly, niečo by som z toho mohol rozvaliť a túto dokonca už môžeme aj naložiť. Už je rozvalená, toto pribudlo v tom novom update, myslím si, pretože keď som to skúšal v predĺžlej verzii, tak takéto voľné kamene sa tu nevalali. Výborne, ja si teraz vo vedľajšom okne otvorím zoznam materiálov, ktoré by som mal ťažiť. Taký ťahák, aby som neťažil proste tie lacné orečka. A tuto úprimne, tento Taranite sa predáva za docela dosť peňazí. Problém je, že iba 27% v tomto kameni. A ak to celé naložím, a musím to naložiť celé, nemôžem naložiť iba ten Taranite, tak s ním naložím aj 60% železa, čo je, no, povedzme si nič. Za to dostaneme absolútne hovno. Ale viete čo, ja to asi naložím. Takže to naložíme a už sa to nakladá. Problém ale je, dívajte sa, zobral som túto jednu skalku a máme zaplnené kargo skoro na štvrtinu. No nič, ideme skenovať ďalšie skaly, možno sa nám tu podarí niečo rozvaliť. Tak, toto by sme rozvaliť mohli a je tu Laranite. Čo nie je úplne, že ten má trošku, ktorý by som chcel, ale ak by z neho odpadla nejaká tá zaujímavá skala, zoberiem to. Cool, takže máme prepnuté na extraction mod, čím som teraz cucal tú skalu z povrchu, my sa prepneme na ťaženie. Ono je to docela blbo vidieť, pokiaľ je vonku slnečno, ale radšej slnečno, jak tmu. A ideme ťažiť, máme to zoskenované, táto skala váži necelé 3 tony. Áno, hovorím tomu 3 tony, netuším, či sú to kilogramy, alebo čo to je. Každopádne funguje to ako priťažení diamantov a my teda ideme na to. Spustiť laser. A ideme tam pridávať, musíme tú skalu nahriať tak, aby... Ups, oni zmenili ovládanie, tentokrát sa už pridáva cez out a kolečko na myši. Tak poďme, nahraj to. No v poslednej verzii robiť toto bolo viac menej nemožné, pretože ste tú skalu nahrievali
ten server neodpovedal a dúfam, že bude odpovedať teraz, nie, neodpovedá. No tak nahraj to. Čo sa nie. No a proste hlavne pri zbieraní diamantov. Rozvalil som 4 skaly diamantov, ten server začal lagovať a ja som pol hodinu nebol schopný tie diamanty pozbierať z povrchu, takže... Jak vravím, bolo to skôr utrpenie ako zábava. Ale vyzerá, že v tejto verzii už by to mohlo nejako fungovať, aj keď nejdu tie servery 100%, ne? Gacek, neprežen to. Ale je to oveľa lepšie, ako to bolo. A blížime sa. Fajn. Skala rozvalená. Ak to náhodou prehrejete a proste tá skala strelí, okamžite cúvajte loďou preč, pretože vám to roztrhne tie karga, ktoré to má na boku, aspoň mne sa to stávalo, keď som to testoval v predošlej verzii. A vlastne si doťažil, lebo na to nenaložíš absolútne nič. Cool, máme tu už nejaké skaly, ten fialový okraj znamená, že to už sa dá naložiť, a, takže ideme si to preskenovať, čo kde máme. Toto tu je čisté železo, to nechceme. Čo tento kameň? Roztrhlo to tak divne, že je to všetko pokope, takže bude problém to preskenovať. A tu máme laranite a železo tiež. Ja, nie je tu, že čistý laranite skala. Dívaj, tu máme nejaký fragment. No tak, nastav sa na to. Mal by som ísť zase bližšie. Joj, nenatrp to toho. Laranite, čistý, 100%. Pozri na to. Takže, cucáme. A nakladaj. Nebude to nejako veľa, ale niečo naložíme. Laranite, čistý. Jeden baby. Ja vravím, nie je to, že úplne ten materiál, ktorý by som mal zbierať, ale podľa mňa je lepšie zbierať aspoň to, čo má nejakú tú hodnotu. Samozrejme nie úplne ten bordel, železo, hliník a podobné veci. Ale zase lietať tu a hľadať, pozerať, ktorý matroš by som mal zobrať a ktorý nie. Podľa mňa sa viac oplatí otočiť dvakrát, aj keď trošku s lacnejším materiálom, ale aspoň niečo. Ale každý má inú taktiku. No dobré, ja to tu ešte trošku obletím. Tento spodný kamienčok. Nemám asi preskenovaný. Tak dosť debilne ho roztrhlo, že celý pokope ten kameň. No tak, čo je to? 100% železo, tak na to ti seriem. Myslím, že máme odtiaľ to všetko. A nie, pozri, toto niečo nemám preskenované. Ako náhle tú skalu raz preskenujete, malo by si to zapamätať. Laranite ešte, pozri. Aj tak cucáme ďalej. Ale ako náhle to raz tú skalu preskenuje, malo by si to zapamätať, čo v tej skale je. Cool, poďme ďalej. Máme zaplnené skoro pol karga. Tuto je malý kamienok, čo by mohol ísť odvrtať. Aha, to je ten Laranite. Alebo nie. Čo by to odletelo z toho môjho kameňa? Agricium a železo, tak z toho nechcem, aj keď to agricium, ale tak ja to zoberiem. Samozrejme, keď sa ťažilo v 3.18, tak väčšina, alebo jediný materiál, ktorý sa tu zháňal, bol kvantanium, alebo ja neviem, jak sa to vyslovuje. Proste katastrofa. Problém je, že teraz v 3.19 sa to zmenilo a ten materiál je teraz už docela rare. Takže ťažia sa iné materiály, myslím, že najviac sa teraz oplatí zlato, taranite a bexalit. To sú také najzaujímavejšie ceny, zatiaľ sme z toho nenašli nič, ale tu nám máme nejaký laranite zase. Takže túto skalku tiež odvalím. A teraz neviem, či zmrzol server, alebo prečo sa to nezahrieva, hej, hra. Nechcem ísť moc blízko, lebo už mi to píše, že som mimo optimálnej vzdialenosti. Ale myslím, že sa to pomalinky zahrieva. Takže takto sa ťaží loďou. Ovládanie je podobné, ako keď sme boli ťažiť vozítkom diamanty. Jediný rozdiel je, že ťažíte absolútne iné materiály. Ježišmaria, čo je s tým kameňom? Toto sa mi mimochodom stáva aj pri diamantoch. Bol som skúšať ťažiť diamanty. A zahrieval som kameň 10 minút a nepodarilo sa mi ho rozvaliť. Dal som tomu potom čas a nechal som ho, išiel som ťažiť ďalšie kamene, vrátil som sa a už to šlo. Teraz neviem, či to súvisí aj s tým, že by si mal ťažiť z inej strany. Uvidíme, skúsime, pustám plnú dávku. Tak, ja sa radšej pripravím na ovládanie, keby to tam skočilo i hneď do červeného, pretože áno, tak to ma to zo párkrát vydrbalo, keď som ťažil diamanty. Škrapkalo sa to k tomu zelenému poľu úplne milimetrik po milimetri, asi 6 minút a potom zrazu hup a bolo to v červenom. A búm! Rozvalilo mi to celý rover. Čo je prúser, pretože musíš letieť späť na stanicu alebo na tú ťažobnú základňu, pretože ten rover, ktorý ti rozvalilo, už je nepoužiteľný. A čo budeš robiť? V púšti bez roveru.
Nenaťažíš ani hovno, ale už to ide. Ok, teraz budem dávať pozor, aby sa to nejako brutálne neprehrialo, ale vyzerá, že to ide stabilne hore, tá teplota. Takže tuto som nemusel robiť absolútne nič, človeče, len to dať na 100% a čakať, kým to neroztrhne. A je tam. Tiež Laranite spolu so železom, viete čo, ale ja to budem asi zbierať, pretože túto loď mám prenajatú ešte 3 hodky a chcem vbehnúť do rafinérky aspoň s nejakým tým nákladom. Samozrejme, rád by som zobral kvalitnejšie materiály, ale zaujíma ma, čo zarobíme na tomto tu. Najskôr čekneme, čo by sme dostali za surové orečka. Laranite 87% berieme. Najskôr mrtneme teda, čo by sme dostali za surové orečka na rafinérke a potom to necháme zrefinovať a uvidíme, aká bude cena po zrefinovaní. Ideme teda ďalej, neviem, ktorým smerom sme leteli, ale budem letieť smerom na slnko. Jediný môj orientačný bod momentálne a skúsime nájsť ešte nejaký ten kamienok. Ideme sem. Tamto sa nieco blíži. Každopádne, ale vizuál, musím to povedať. Proste jedna nádhera. A dívej sem. Niečo sme našli. O chvíľočku bude tma, tak dúfam, že to pozbierame a dem dom. OK, toto je nemožné odťažiť. Ideme ďalej. Nejakú malú skalku pre gaceka. Pre detskú lodičku. Ups, gacek nenadrbí do niečoho. Toto je 8 tón, tu už vidím, že to neodťažíme, ale nechám ten sken dobehnúť. Toto vyzerá byť dosť malé, také akurát pre gaceka a pre jeho detskú lodičku. 5300, easy, to by sme mohli, Laranite a meč. Cool, dajem do toho. Výborne, a myslím, že sa ešte aj spustila búrka, že? Začalo fúkať, dúfam, že mi nebude hýbať loďou. Potrebujem byť nastavený na ten kameň. Laranite, čistý. Trošku bordelu, 1% vnútri, ale beriem. Stiahuj to trošičku, lebo to prehrievame. Nechcem to odvaliť úplne. Rozvalím ešte tento jeden kameň, vyzerá, že je tam nejaký beryl, čo by sa možno oplatil. Radšej cúvnem. Roztrhlo ten kameň, alebo... To serveru zase trvá, a nie, tak rozvalil to. Fajn, rýchle to preskenujeme, či tu je niečo, čo sa oplatí, ale ja proste už to kargo doložím hocičím. Teda nie úplne hocičím. Stoj kameň. Čistá meď, tak si choď. Beryl, čistý. Go. A teda prepnúť sa na cucání. Teraz go. Výborne. A kargo je úplne full. Takže čo máme naložené? Nejaký Laranite. Železo, za čo dostaneme, dá sa povedať, hovno. Nejaký ten beryl. Agricium Taranite. No, všetky sú to materiály okolo 2500 za jednotku. Neviem si úprimne predstaviť, aká bude vo finále cena, ale to sa dozvieme teraz na rafinérke. Výborne, takže letíme na orbitálnu stanicu, nejaký Dream Station, netuším presne. Je to orbitálna stanica, čo tam krúži okolo Crusaderu. Vysoká orbita, tam je ale definitívne rafinérka, kde to zložíme a pustíme refináciu. Ježišmarja, kde pristávame? Ja som myslel, že tuto niekde, ale to nás ťahá na nejakú úplne inú vetvu. Nevadí, gacek sa trafí, gacek je profík. Dívej sem, tak toto je nádhera, absolútna nádhera. Opatrne gacek, neškrtním o stanicu. Tak, dívaj sa na to, absolútne profesionálne pristáte, aj keď chcelo by to podvozky. Ktoré som dúfam spustil, traf sa gacek, jahaj. A sme tu, a aj podvozky som dokonca spustil, takže... Tadá, touchdown! Landing complete. Have a pleasant stay. Fajn, vypni motory, mohol som to dať ešte natankovať, ale hovno nasrať, je to prenajaté. Takže zbehneme do tej rafinérky a skúsime všetko to, čo sme naložili, proste zrefinovať. Za to by sme mali dostať viac peňazí, samozrejme chcem čeknúť aj koľko peňazí dostaneme za surové orečka, nepredáme to, ale čekneme to. Nemôžem si pomôcť, ale tá rafinérka proste vyzerá cool.
Takže, tuto je počítač, kde spustíme refinovanie toho, čo sme naložili, alebo predáme tie surové orečka a nebudeme čakať, kým sa to zrefinuje, ale dostaneme tým pádom aj menej peňazí. Mrkneme na to, koľko. A za toto by sme dostali už 26 tisíc. Musím povedať, že slušné. Nie je zlé, vôbec nie je zlé. Ale ako vravím, nechcem to predávať surové, ja mám čas, takže to necháme zrefinovať. Mali by sme dostať v podstate asi dvojnásobok, uvidíme. No, rafinérka, skúšal som s ňou narábať raz na Twitchi na streame, dúfam, že som nezabudol, ako to funguje. Zvolíme si teda úložisko náš prospektor, že chceme rafinovať to, čo máme naložené a tu si zaklikáme, čo rafinovať chceme. Úprimne, ja neviem, či vôbec má zmysel rafinovať železo, čo tam mám naložené, pretože za tú refináciu budete aj platiť podľa toho, akou metódou to vyberiete, ale k tomu sa dostaneme. Ja by som dal ten Laranite, iner materiály ani nemôžete, meď absolútne vôbec nebudem, beryl, agricium, to železo proste, aj keď máme ho dosť, ale to železo proste taviť nechcem. Pravdepodobne vy vyberiete iba to, čo zrefinovať chcete, zbytok oni vyhodia, lebo si nechajú. No, čo nás to bude stáť? Ešte nevieme, pretože sme nezvolili metódu, aj keď je tu nejaká navolená. Ja si idem otvoriť, ale priateľa, druhý zoznam, na ktorom zase mám, ktorá metóda je na čo a ktorá je najvýhodnejšia. Tých refinovacích metód je tu teda niekoľko. O čo tam ide? Záleží, koľko za to refinovanie vy zaplatíte tej rafinérke, ako dlho tá refinácia bude trvať a koľko z tej refinácie dostanete proste toho materiálu. Ak sa vám nechce čakať, tak proste si z toho zoznamu vyberiete to, čo je najrýchlejšie, aj keď si priplatíte a nebudete mať taký zisk, ale proste budete mať peniaze ihneď. Ak sa vám chce čakať, tak sa podľa mňa podľa toho zoznamu najviac oplatí ten Dynix Solventation, čo bude trvať, píše nám to niekde. Výborne, takže bude nás to stáť 3000, to zrefinovanie. A časovo to bude 26 hodín, takže predať to môžem maximálne zajtra. Ja ešte čeknem, kým to potvrdím, nejakú inú metódu, ktorá by bola rýchlejšia. Pokiaľ by som vybral metódu túto XCR, čo znamená, že je najdrahšia, ale najrýchlejšia, dostaneme z toho hovno materiálov, alebo proste nebude z toho taký yield, ako by mal byť. A koľko zaplatíme? 18 tisíc by nás stála táto refinácia, ale bude to trvať iba 16 minút. Ne, ja si radšej počkám. Dynix, to je najlacnejšie, bude to trvať jeden celý deň, ale aj tak momentálne teraz nemám loď, ktorou by som to odviezol. Takže 3000, potvrdím, áno, a je to v rafinérke. Medzi tým to môžeme zase otočiť a ísť ťažiť ďalej, pretože týchto úloh tu myslím môžete do tej rafinérky nastaviť niekoľko a na druhý deň zase nalogujete, prenajmete si nejakú nákladnú loď a budete to odvážať. Pretože áno, tuto na tejto rafinérke už potom tie refinované materiály predať neviete. A sme späť. Priatelia, ale je to o pár dní neskôr. To jedno kargo, ktoré sme hodili do tej rafinérky, myslím, že som to bol predávať na Orisone, ak sa nemýlim. Tu jednu fúru, ktorú sme teda zrefinovali, ak som to dobre porátal, tak za ňu sme dostali nejakých 65 tisíc. Čo sú už fakt slušné peniaze v porovnaní teda s predošlou verziou 3.18. Vtedy sa moc tým prospektorom neoplatilo ťažiť, teda aspoň mne. Teraz už je to zaujímavé. Ak sa nemýlim, tak za tie surové orečka nám dávali nejakých 26 tisíc. A my sme vlastne tou refináciou ten zisk, dá sa povedať, strojnásobili. Samozrejme, treba odrátať prenájom lode, plus sme niečo zaplatili rafinérke. No a taktiež, nerobí sa to tak, že naťažíš jedno kargo, zrefinuješ to a odvezieš. To sa proste neoplatí. Preto som sa rozhodol prenajať prospektor ešte raz. No a ťažil som nejaké 3 alebo 4 hodinky, no proste podarilo sa mi odviesť asi 7 nákladov, teda bol som na planéte ťažiť 7-krát, 7-krát zaplnil kargo, naházal to do rafinérky a mali by sme to mať už hotové. Nedával som tam úplne tú najkvalitnejšiu metódu refinácie, dával som tam nejakú tú skrátenú, z ktorej nie je až tak dobrý zisk, bolo to niečo drahšie, tá refinácia trvala okolo 2 hodín, ale dívajte sa na to, máme to tu kompletne, všetkých 7 zakázok je hotových. Samozrejme, nemáme na to loď, potrebujeme to niekam naložiť a odviesť. Chcel by som ale skúsiť jednu vec. Mám tu zlato a toho zlata je docela málo, tak ja by som rád skúsil, či to nenahodíme na tú našu malú tehlu. Tam by to zlato vôbec mohlo. A áno, dívaj sa, im toho zlata je tak málo, 391, to nám proste na tú našu tehlu vôjde.
Ono, ten náklad toho zlata, bola to čiste jedna jediná točka, našiel som kameň so zlatom, ale no toho zlata bolo v tých kameňoch malinko, bolo tam strašne veľa odpadu a ja som dal zrefinovať čiste iba zlato. A uvidíme, aký z toho bude profit. Kým ale pôjdeme to zlato predať, chcem skúsiť jednu vec. Zastavíme sa ešte tuto v galérii, v admin centre, kde sa dajú predávať napríklad diamanty a podobné veci. Či náhodou ten materiál neviem predať aj tam. Máme to už naložené na lodi, tak ja to skúsim, čeknem to. Tým pádom by sme nemuseli nikde letieť, pretože je to tiež commodity shop. Ale myslím si, že tieto refinované materiály vieme predať iba na trading centrách. A áno, je to tak. Drake Cutter, máme tam 4 palety zlata, ale bohužiaľ, je to zanknuté, neviem to predať. Aha, tak som si to pamätal asi dobre. Tie horečka sa teda dajú predať iba na trading centrách na hlavných planétach. Možno sa to vykupuje aj niekde inde, ale viem určite, že v trading centre to kúpia, takže ideme tam. A tuto ju máme, tehlička naša, no tak ukáž, chcem vidieť, ako vyzerá. Full cargo na tehle. Len kontrola, máme 531 tisíc. Uvidíme, koľko zarobíme, keď predáme absolútne všetko, čo v tých rafinérkach je. 4 paletky zlata. To je akože plná loď? Tak to nie je akože, boh vie ako veľa. Myslel som si, že tu vojde aj viac paliet, ale to asi kvôli tomu, aby sa tu dalo chodiť. Výborne, takže my máme najbližšie Hurston. Netuším, či sú tie ceny rozdielne podľa toho, na akú planétu idete, ale mne sa nechce nejako brutálne lietať, takže ideme na Lorville a predáme to na ich trading centre. No, samozrejme, že toho zlata bolo málo, preto sme to mohli naložiť aj tuto do tehly, ale na ten zbytok tam budeme potrebovať už nejakú dopravnú loď a preto som sa rozhodol urobiť to tak, že som chcel tým prospektorom naťažiť čo najviac, aby sa nám to proste oplatilo. No a keď toto zlato vyložíme na Lorville, pôjdeme si prenajať nejakú tú dopravnú loď, aby sme to všetko mohli poodvážať. Nad Lorville je zamračeno. Ach bože, to je krása. Dúfam ale, že sa v tých oblakoch neskrýva nejaký mrakodrap, do ktorého pridrbem a vybavené. A máme po zlate. A sme tu Lorville. Smerujeme na Terasa Spaceport. Posadíme to tam, no a ja dúfam teda, že nájdem trading center. Na Hurstone samozrejme nevyznám, úprimne najviac sa vyznám asi na Area 18, lebo tam som začínal niekoľkokrát, ale tie ostatné planéty vôbec nepoznám. Ale nejako to nájdeme, nie? Podľa tábou hľadám. Ježišmária, dívať, do jakej myšacie diery zas mám pristávať. Pristávať do ďury, to je to najhoršie, čo môže hviezdného občana stretnúť. Lorville. Terasa Spaceport, no ty vole, teraz absolútne netuším kam, ale nejako sa odtiaľ to vymotáme, tak nie, toto je slepé. Čo tuto? Ježišmaria, diváka, stíhačka parádna. Ja pre istotu odložím našu tehlu do garáže, pretože bugy a glitche nemám rád a nerad by som, aby tú loď odstrelil niekde na inú planétu a povedalo mi, že som prišiel o svoje zlato. Cool, teraz kam? No, ideálne na metro a tuto to vyzerá, áno, nejaký mass transit, to bude ono. No, otázka znie, na akú linku, človeče. Central Station, no, hľadám trading center, teraz sa Spaceport, to sme my. Že by metro center, Kristova noha. No nič, tak mapa mi veľa nepovedala. Metrocenter, my hľadáme nejaký, áno, dívaj sem, Business District, to bude ono, na 100%. Takže ďalšia zastávka, Central Station, no to bolo aj na tej mape, ale keď som nastúpil do vlaku, až vtedy to povedalo, že je to Central Business Station. A my sme tu kvôli biznisu, ježišmaria, dívaj, zlatá sucha, hej. Chlap zo zlata, no poseriem sa. Ten asi neťažil poctivo, jak ja, čo? Dívaj, ďalšie zlaté sochy. Trošku megalomanské, nie? Alebo to bol dôležitý človek. Archibald Hurston. Aha, tak preto má zlatú sochu. Vlastne jeho je asi celá planéta. Alebo po ňom pomenovaná. Stavím sa, že mal dcéru Magdu. Lebo jeden z mesiacov okolo tejto planéty sa volá Magda. Vstup, ale kam? A vidím nejaké grafy, nejaké ceny. Toto by mohol byť trading center. Private trading suite. To ako vážne ma tam nepustíte? Nechcete moje zlato?
Ďalší private trading. Ty vole, kde to ja predám? Ah, tuto sú nejaké počítače. Commodity shop, poďme na to. Drake Cutter. A máme na ňom to naše zlato. 4 palety, až. 31 tisíc za tie 4 palety zlata. Vôbec nie zlé. Vlastne len tie 4 paletky zlata nám zaplatia dopravnú loď, ktorá poudváža ten zbytok. Cool, bežím späť na metro, skočíme do lode a idem dál. Takže naša ďalšia zastávka bude Everus Harbor, ktorý je tuto na nízkej orbite i hneď nad Hurstnom. No a tam by sme si mohli prenajať tú našu dopravnú loď. Trochu som googlil, čo sa oplatí prenajať. Ako mohol by som prenajať aj Drake Cutlass, ktorého sme používali na ťaženie diamantov a na prevoz toho vozítka, ale jemu tam vošlo, myslím, nejakých 46 paliet, čo nie je zlé, ale na Everus Harbor sa dá prenajať Freelancer, ktorý je vlastne originál dopravná loď a ten by mal odviesť paliet nejakých 66, takže je to o hodne zaujímavejšie. Prenajom na jeden deň by mal byť okolo 30 tisíc, sme si na to zarobili vlastne tým zlatom aspoň. No a skúsime to teda odviesť tým freelancerom. Ja vôbec netuším, či to odvezieme naraz alebo nakoľkokrát. To všetko, čo máme v tej rafinérke vykraftené alebo vyrefinované. Takúto hromadnú prepravu som ešte nerobil. Musím ale povedať, že je to veľký rozdiel oproti ťaženiu diamantov. To ťaženie loďou je absolútne o niečom inom. Keď ťažíte diamanty, zoberiete proste loď, zoberiete rover a jazdíte ním po planéte, kým si nepoviete, že máte dosť a idete to predať. V podstate robíte do kolečka to isté, vyložíte rover, rozvalíte nejaké kamene, naložíte to, naložíte rover a letíte ďalej, hľadáte ďalšie kamene s diamantmi. Kdežto to ťaženie loďou je úplne iné, pretože priletíte na planétu, nájdete nejaké tie skaly, odťažíte ich, ale to ťaženie alebo to zaplnenie karga fakt netrvá dlho. Myslím, že keď som priletel na tú planétu, tak som mal za nejakých 15 minút naplnené kargo za každým, takže som ihneď letel späť na stanicu, tam to vyložiť v rafinérke, zadať to do výroby vlastne, skočiť do lode a letieť späť ťažiť na planétu. Takže to bolo o niečo zaujímavejšie, pretože ste sa viac presúvali. No a keď už to máme v tej rafinérke všetko hotové, tak zase ďalší problém, musíme to nejako odviesť, pretože na tej stanici to nepredáme, tak si musíme prenajať nejakú tú loď a zasa to odviesť. Je to také zaujímavejšie, celý ten proces je podľa mňa oveľa zaujímavejší, lebo každú chvíľku robíte niečo iné, ako len sedíte v rovri a dlabete diamanty. Či z toho bude aj zaujímavý profit, uvidíme. Everus Harbor. No, niekam to posadíme a ideme si prenajať nejaký ten truck. Eurotruck simulátor hviezdného občana. Ten prenájom lodi je fajn. Aspoň si vyskúšaš nové lode. Ježiš Mária, kde nám zase dali pristáte? Zas do ďúry. Boha. To tu nemáte normálne hangáre? Furt len pristávať niekam do krtinca. Ešte, že tehlička je malinká, že sa vojde. Jedno jediné šťastie. Cargo center na Everus Harbor, no dívej na to. Výborne, teraz len nájsť počítač, kde by sa dala prenajať tá loď a padáme, máme kopec roboty. Rentals, bude to pravdepodobne tu, tebe sa niečo stalo? Asi má mŕtvicu. Takže tu ho máme, Freelancer. Za 33 900, takže 34 000. Pozerám, že tu majú aj Cutlass Black, čože za 27 000. No, keď som ho prenajímal v rafinérke stojí, myslím, 34 tisíc na deň. Čo to je rozdiel skoro 10 tisíc? To sa oplatí, keď som prenajal radšej sem, nie? Sakra, keby som toto bol vedel, nevadí, ale freelancer prenajatý. Dívajte sa, jem 66 paletových miest. Tomu říkám nákladák. Ako pravdepodobne to nebude najväčšia dopravná loď, ktorá tu je, ale pre mňa bude obrovská. Ale no tak dívaj na toto. Freelancer. A čo to má človeče, aj nejaké vežičky? Že by sa tu dali používať veže? Pravdepodobne to bude loď pre viacero ľudí, ale oficiálne v popise stojí, že je to dopravák. Tuto vstup do kokpitu, ale obehneme to ešte z druhej strany. Takže má tu nejaké zbranie z USA, má tu dokonca aj rakety, hej, bojím. Neviem, ale či toto bude vo fajte nejako brutálne obratné. Otváraj rampu, brácho. Chcem vidieť, ako to vyzerá znútra. A tak tu už niečo naložíme, priatelia, podľa mňa.
Tu už niečo vlezie. Kontrolujem, na čo všetko sa tu dá kliknúť, čo všetko sa dá otvoriť, ale vyzerá, že veľa nie. Je tu tma, lebo to nie je naštartované, pravdepodobne preto. Ďalšia cimra, kde by sa mohol ukladať ešte tovar. A toto budú dvere von. Máme tu nejaké postele. Toto pravdepodobne kúpeľňa. Áno, umývadlo. Kde to má hajzel, človeče? Že by tu? Na druhej strane? A nie, toto je nejaký automat na nápoje. Ha! Ej vole, to sú vychytávky toto. Dívaš sem, 4 sedadlá, takže áno. Táto loď bude zrejme pre viacero ľudí. No nič, ja to naštartujem. Možno sa to vo vnútri rozsvieti a uvidíme o niečo lepšie. Skúsim to ešte poobzerať. Ten interiér ma zaujíma. Tak dívaj, hneď je medzi nami jasno. Keď to tu svieti. Toto netuším, na čo je. No, som trošku zmetený, že nemáme hajzel. Pravdepodobne sa série iba do umývadla. Tým pádom toto vonku asi zrejme nebudú veže, pretože sa tu nedá nikde nastúpiť do nejakej veže, takže sú to asi iba turety, ktorými strieľáš. Ale čo je toto? Docking ring, dívej sem. Môžeme dokovať cez ďuru v streche. Neuveriteľné. Nemá to hajzel, ale má to dieru v streche. Možno tá diera v streche je vlastne hajzel. Á, tak toto je nádhera, ale človeče. Toto je obrovská loď na tento pristávací hangár. Čo to malo? Po 2 metre? Na každej strane rezervu? Ak by som s týmto mal pristávať do tohto hangáru, definitívne to škrtnem. Výborne, priatelia, ja teda letím späť na našu stanicu, kde máme rafinérku, naplnenú rafinérku. No a skúsime to teda naložiť a odviesť. Dúfam, že nám to teda vlezie. Definitívne som ale túto loď potreboval, pretože inú loď nemám a voziť to na tehle sa ani nedá, pretože ak to kargo v tej rafinérii je príliš veľké na vašu loď, tak vám to ani nedovolí naložiť. Čo som aj myslel, či to náhodou nebude fungovať tak, že to dám naložiť na tehlu a mi to nejako rozdelí ten tovar, že to postupne poodvážam, ale to by som sa asi zbláznil. Ak by som to mal voziť na tej našej mini dodávke. A okrem toho odviesť to na takejto lodi je oveľa väčšia zábava. Tak, poďme nakladať. Som zvedavý, koľko tam toho vlezie. Freelancer a naložiť. Druhá zakázka, bum. Tretia zakázka. Šup s tebou na loď. A končíme. Viac už nenaložím. Takže sme naložili 3 zakázky na tú loď. Cool, tým pádom to pravdepodobne potrebujem otočiť 2-krát. Čo nie je až také strašné. Tane som dúfal, že to vojde všetko na jednu loď. Fakt som nevedel odhadnúť podľa tých čísel objemov, ktoré tam tá rafinérka písala, aké miesto to zaberie na lodi, ale... Máme predstavu. Dával som refinovať čiste iba tie zaujímavé materiály. Železo, meď, proste ten lacný bordel som refinovať nedával. Pravdepodobne, ak by som refinoval aj to, tak mi to zaberie ďalšie miesto. Ale podľa mňa tie materiály sa neoplatia ani refinovať, ani prevážať. Možno sa mýlim, dajte vedieť v komentároch, ak to už niekto má otestované, ale ja som zvolil takúto taktiku. No, otváraj, Mara, chcem vidieť, ako to bude vyzerať naložené. Ajajaj, paletky sú tam, pozri. A jak to je nasačkované do stredu, aby sa dalo okolo toho chodiť. Cool, cool. Vzadu je to teda plné. A tu táto malá miestnosť, tu sú 3 paletky. No, niečo by sa tu ešte vošlo, ale bohužiaľ tie ďalšie zakázky už boli priveľké, aby sa sem vliezli. Takže jedem. Ježišmaria, ešte že som počkal, človeče, tie vráta neboli úplne otvorené a toto nie je najmenšia lodička. No a my teda letíme späť na Lorville Trading Center a ide sa predávať. Tam, kde sme predali to zlato, predáme aj ten zbytok. Fakt neviem, možno je v tých cenách rozdiel podľa toho, kam to odveziete, ale úprimne testovať sa mi to nechce, aby som letel na nejakú inú planétu. A to hlavne kvôli pirátom. Pretože prísť o plné kargo len preto, že som to mohol predať niekde o pár centov viac, nejdem riskovať, momentálne nie. Ale napíšte, ak niekto máte odskúšané, či sa oplatí sondovať, kde sú aké ceny, alebo sú tie ceny pevne dané a je to jedno, na ktorej planéte to vyložíte, netuším.
a Lorville po druhé, teraz sa Spaceport. Á, nemôžem si pomôcť, ale toto mesto proste vyzerá famózne. To si ako robíš prdel? To ako fakt väčší hangár nebol? Chodíme na to, oni mi dali najmenší hangár, čo tu majú, človeče. Na túto loď. Ja dúfam, že tam vlezie. Wow. Oh, tak toto brzdí trošku pomalšie, keď to je naložené. Kristova noha. Takú krpatú dieru na takú loď. To mi robia na schvál toto. No dobre, skúsim sa to nejako nastaviť. Ježišmária, už vidím, jak to škrtnem, človeče, tuto niekde. Opatrne, Gacek, opatrne. Dali ti ten najmenší hangár, čo tu majú. Na stíhačky. Predopravnú loď. Chápeš to? Myslím, že môžem ísť ešte trošku dopredu. O, trošku manipulačného priestoru tu ešte máme. Ja viem, mohol som použiť autolanding, ale... Ah, to je pre amatérov. Gacek je profesionál. Ah, to metro je otrava, ale čo neurobíš pre peniaze? Next stop, Central Station. A trading center po druhé. Biznis, poďme predávať. Boras, 14 500. Hefa, ani sa to nebudem snažiť povedať, ale 88 000. Cool. Beryl, 30 000. Agricium, 26 000. Ja myslím, že nádhera, priatelia. Ček peňaženky, jak sme na tom. Mal som 530 000 a máme skoro 690 000. Cool, ja teda letím späť naložiť tú druhú polovicu a potom si spravíme sumár, koľko som vlastne zarobil za nejaké 4 hodinky ťaženia. Myslím, že to s prestávkami trvalo 4 hodiny. A posledný job z rafinérky naložený. Rafinérka je prázdna, ja letím späť na Lorville. Toto je snad zlý sen, ako dívaj na to. Dívaj na ten krtinec zase. Jako doslova dookola je 10 veľkých hangárov. Nie, za každý mi dajú túto kľúčovú dierku. Však sa potrábne. O bože, Ježišmarja, Gacek si absolútne mimo. Tak. Ako priestor tam nejaký je, ale... Dívaj, to je brutálne natesno toto. A nebodaj to poškriabem a ešte budem musieť doplácať na prenájom. A finálny predaj. Poďme na to. Zaujímavá ma tieto grafy, myslíte, že to ukazuje reálne čísla? A, asi nie, podľa toho, jak to tam skáče, napríklad to zlato, tak sa mi to nezdá. Poďme na to, hefa, neviem čo, 41 000. Beryl, 92. Bexalit, aspoň osmička. Agricium, 13 litrov. Cool. Takže, peňaženka ček. 842 000. Myslím, že sme začínali s nejakými 530 000. Plus sme prenajali freelancer. To nám ale zaplatilo to zlato. Takže zisk by mohol byť okolo 300 000 rátam. No, samozrejme ešte prenájom ťažobnej lode, to som tam asi nezarátal, ale priatelia, podľa mňa to ťaženie prospektorom sa teraz už oplatí. Skúšal som to v tej predošlej verzii 3.18, nebolo to bohvie čo. Nájsť to kvantánium, alebo ako sa to volá, som proste nevedel a ak som aj nejaké našiel, tak tým prenajatým prospektorom sa proste odťažiť nedalo. Alebo proste s veľkými problémami. Tým pádom som musel zbierať len tie druhoradé materiály a za tie veľké peniaze proste neboli. Kdežto teraz už v tejto verzii 3.19, kde vlastne ten mining docela prekopali a hlavne aj pomenili ceny za tie materiály, tak to už je, priatelia, iné kafe. Pravdepodobne sa už asi k ťaženiu diamantov nevrátim, musím povedať, lebo to ťaženie skál ma baví viac a je to také zaujímavejšie. Viac sa nalietáš, musíš to odvážať do tej rafinérky a taktiež potom ten prevoz, zohnať si nejakú tú dopravnú loď a všetko to poprevážať. Ale ten zisk podľa mňa za to stojí. Rád by som sa na budúce pozrel na to recyklovanie lodí, ale absolútne netuším, či sa dá prenajať tá loď, ktorá dokáže už recyklovať vo vesmíre nejaké tie vraky. Skúsim to čeknúť, ak by to šlo, tak ju prenajmem a spravím nejaké video aj o tom a ak nie, no tak na to si pravdepodobne počkáme, pretože
Bohužiaľ, nemám peniažky, ja netuším, čo tá loď stojí, ale určite chcem mrknúť aj na tú recykláciu. Každopádne, pre dnešok je to všetko. Lúči sa s vami hviezdny občan Gacek. Vidíme sa na budúce. Zdar!